Po doznetí štátnej hymny Republiky Srbsko prítomných žiakov a rodičov privítal riaditeľ základnej školy Jána Čajaka Pavel Marčok. Pre všetkých nás je tento deň sviatočný a o to sviatočnejší pre mňa, že sa mi dostala čest, aby som vám vo vlastnom mene a mene všetkých žiakov a učiteľov vás privítal prvákov v našej škole. Je september a škola otvorila svoje brány. Obyčajne sa hovorí, že škola prináša povinnosti. To je pravda, lebo povinnosťou školy je vzdelávať a vychovávať mladé generácie a tak ich pripraviť do života. Tu v našej škole sa budete hrať, učiť sa, budete budovať život plný radosti a šťastia. Škola vám bude mostom, spojovníkom medzi detstvom a dospelým vekom, smerníkom, ktorý vám ukáže cestu do života. Na tejto ceste vám chcem zaželať veľa úspechov, dobrých a milých učiteľov, ale tiež aj získanie mnohých skvelých kamarátov a veľa, veľa nových vedomostí. Prihovorila sa aj predsedníčka obce Báčsky Petrovec Viera Krstovská a predstaviteľky pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné spoločenstva Milinka Chrťanová a Derdi Erdegová. Vážení rodičia, aj pre vás je toto zvláštny deň tiež. Vaše deti sa stali prvákmi a ja vám gratulujem k tomu. Verím, že máte zmiešané pocity v sebe, či je to šťastie alebo smutok, že vám deti vlastne už aj nariasli a začínajú jednu novú etapu života. Ale aj vám gratulujem a prajem vám novú sílu, porozumenie a dobrú spoluprácu so školou, lebo škola je vlastne teraz tá, ktorá vás vodí a pomáha vám v ceste výchovy a vzdelávania vašich detí. Dovoľte mi popriať vám úspešný štart do nového školského roka v mene pokrajinského sekretariátu vzdelávania, predpisov, správy a národnostných menšín a pravda aj v mene úsetu pre uskutočňovanie práv príslušníkov národnostných menšín a pravda po týchto slovách, ktoré povedala pani predsedníčka a pán riaditeľ, ťažko už to si dodať ešte iba toľko, že náš sekretariát vám aj naďalej bude oporou a podporou v každom zmysle. Ja by som si dovolila pripomenúť súbehy, ktoré máme pre základné školy, ktoré vypisujeme behom celého školského roka. Sú to súbehy, ktoré sú usmernené na zveľadenie školstva a potom aj na investície a taktiež máme aj pre žiakov, ktorý sa volá multikulturalizmus na klik a prijali sme si, aby ste sa tu s vašimi deťmi zúčastnili. Prítomných oslovili aj moderátori 8. Lana Ivaníševičová a 7. Dávid Ján Uram a zahlásili kratší kultúrno-umelecký program. Vystúpila skupinka žiakov, ktorá zaspievala dve piesne a nacvičila ich učiteľka Nina Lečiťová-Mostarsky. Recitál básne Milana Ferku štafeta podala tretiačka Hana Víziová a recitál básne Václava Šúpla Tu drak predniesol tiež žiak tretieho ročníka Srďan Zbučnovič. Oboch žiakov nacvičila Miluška Anušiaková-Majerová. Hrou na flaute sa predstavil 8. Matej Gaguliť. Učiteľky, ktoré v tomto školskom roku budú vyučovať prvákov, sú Milina Krajčíková, učiteľka 1. A triedy, Jarmila Durgalová, učiteľka 1. B triedy a Zuzana Fabianová, ktorá bude učiť 1. C triedu. Každá z učiteľiek vyvolala svojich žiakov, po čom sa rozdelili do svojich učební, kde sa bližšie zoznámili o priebehu ďalšieho vyučovania.
V školskom roku 2024-2025 je do troch tried na Petrovskej základnej škole rozdelených úhrnne 50 žiakov prvého ročníka. Slávnostný program prijímania prvákov do školy mali na starosti vedúca programovej komisie školy Jana Kopčoková-Gániová a členky Jarmila Panteličová a Zuzana Fabianová, tiež učiteľky Miluška Anušiaková-Majerová, Nina Mostarská-Lečiť, Milina Krajčíková, Jarmila Durgalová, hudobná škola Josipa Slavenského a zvukár Andrej Medveď.